Ahojte všetci, vítajte s Mikovom na stole. Po tomto videu, vážený, vám určite ostane taký chrobák v hlave, že je to niečo neskutočné. Ešte 10 minút predtým, než by som toto video natočil, by som vám niečo rozprával o úplne dačom inom, ako teraz vám budem rozprávať. Chcel som strašne pochváliť to, čo mi prišlo, že za takú cenu, takýto nož z takej ocele, čo uvádza inzerát. Pozor. Čítajme pozorne, čo na inzeráte je. Je to nástrojová oceľ plus oceľ D2. Tvrdosť D2 60 plus minus 62. Ak to je D2, tak to je perfektné, lebo každý, čo poznáme ocele podľa tohoto grafu, vážený, tak pozrite sa, kde je D2 a teraz, čo vám ukážem, tak to vám určite odpáli dekel. Nevadí, vážený. To, čo vidíte tu, to je krabička od môjho nového noža. Dal som za neho okolo 139 €, ale čo sa týka konštrukcie noža, strašne mi príde podobný štýlovo, nie že Mikrotech, ale skôr tie AliExpress nože z tej lacnej ocele. Neviem ako vy, nikomu nechcem robiť marketingový zlý ani ťah, ani nič. Reklama to nie je, ani zlá reklama nikomu. Je to môj osobný názor, ako cítim ja z tohoto noža to, čo mi prišlo. Rozbalíte si nožiček, vo vnútri sa nachádza takto zabalený nôž. A máme tu na jeden príbalový letáčik, ktorý vyzerá takto. Samý barkód, čo máte robiť, ako urobiť, keď. No, máme tu na, čo nás najviac zaujíma, tak pozrime si ostrenie čepele. Tu na vpravo vidíte ostrenie čepele. Uhol. Odporúča výrobca uhol nabrúsiť na tento nožiček 10 až 15. Neviem ako vy, ale ja som od každého jedného brúsiča alebo od človeka, keď som vlastne dostával, či už aj keď vrcholový uhol mi vychádza 30, tak na jeden OTF určite nedám 10 ani 15 na jednu stranu. 10 až 15 je tak nízky uhol, ktorý sa dáva vlastne na japonské nože alebo kuchynské nože. Poprvé, to je jedna vec. Ďalšia vec, na krabičke, keď už vidíte, tak píše vám tu na vlastne to, že prvý vyskakovací nož v roku 1980 bol vyrobený a druhý bol teraz v 2025. Dobre vieme, že firma Mikrotech dali si patentovať koncom 19. storočia, začiatkom 2000 svoju značku od Mikrotech OTF. Oni začínali vyrábať oceľ, ktorú uvádzajú, je aj všade, aj na krabičke je, že M390. Ale to, čo tu je, že ako môže niekto dať do inzeráta, vážený, že je tam D2 oceľ a ako vám príde nož, tak na rohu dole máte, že 440C. Ja každého chápem, že je doba strašne ťažká, že všetko je drahé. Ale keď raz niečo neviem vytvoriť za takú cenu z tej ocele, tak vlastne daj tam 440C. Ako nož vyzerá ináč pekne, ale nevravím ani zlé slovo. Ináč ešte nož vyzerá o dosť krajšie, ako by som si ho predstavoval. Ale to, čo proste človek dokáže pridať, len že by predal, že je to D2 oceľ, tak prosím pekne. Nikto nie je somár. Ja aj tie videá robím pre každého, aby človek videl, že čo si kupuje, ktorú oceľ nech si kúpi. Dobre, teraz. Čo sa týka ocele 440C. Táto oceľ sa väčšinou používa pri nožoch, ktoré vlastne nám prichádzajú z Číny, AliExpress a tamté OTF nože, ktoré reálne sú, ale za hodnotu 35 € je to úplne suma adekvátna, ktorá je vyhovená, ktorá je super akože pre každého a ešte bez poštovného. Ale to, že keď už Mikov, prosím pekne, vážený, nehrajme sa na nikoho, ale Mikov, krásne prevedenie by to mohlo byť, úplne by to nemuselo byť ani s takýmto rovnakým týmto gombíkom, ktorý vlastne nám vysúva nož, ako úplne rovnaký je aj nož z AliExpressu a má tú oceľ. Prosím pekne. Ďalšia vec, dobre, spona, OK. Je to aj pre ľavákov, je to aj pre pravákov. Máme tu na šrubky takéto modré vo vnútri a diamantová konštrukcia noža je vo vnútri. Čo sa týka klepkania, nepočuť nič, je to pevné, ale všetko, kým je nové, tak je pevné. Garanciu nám ponúka Mikov 7 rokov. OK, aj keby som poslal naspäť, tak keď mi zadarmo pošlu ešte jeden, tak ešte stále mám kvázi 3 vyplatené, ale nevadí. Ale teraz vám niečo ukážem.
výrobca uvádza v inzeráte, že táto oceľ, ktorú dali do toho, že vraj to je D2, ale na krabičke píše 440C. Možno teraz vytvorím poriadnu ináč diskusiu aj v komentároch, len jednu vec vám chcem povedať, že keď vy ste vytvorili oceľ 440C a hodili ste to a raz ste to vykalili vlastne a dali ste to na takú tvrdosť až 60 až 62, možno plus minus, tak tým pádom niečo nebolo dobre chladené. Stále, keď vlastne oceľ je dobre nastavená oceľ, tak vlastne je to aj na dobrej úrovni, čo sa týka tvrdosti. Ale keď 440C je na tvrdosti 60+, tak neviem, či to je úplne vážne. Opravte ma, keď si to myslím nejak zle, ale ja som stále v tom, aj keď s nožiarmi som sa rozprával, tak vlastne 440C sa dá aj úplne nerezovú oceľ sa dá vykaliť na 60 aj 4,65, ale po prvom puknutí, seknutí, tak tá oceľ vlastne ten nož pukne. A keď sa zle schladí tá oceľ, alebo vlastne keď zle je popušťaný nož, tak vlastne tam je automaticky zlá oceľ a môžete hociako brúsiť, hociako ho nastavovať, hocikomu môžete ten nož dať, ale to už z toho neurobí z favorita Bavorák. Tak vlastne toto si myslím, že OK, prevedenie je krásne, je to strieborné, len trošičku si myslím, že suma je tam prestrelená, ale to až potom, ako som si všimol, že tam je 440C. Poďalšie, vážený, čo sa týka brúsenia tohoto noža, nebrúsiť v nejakom prípade pod uhlom 10 ani 15, nikdy, zabudnite na to, na ten uhol. Stále v každom jednom videu vám opakujem, ako brúsiť nože, keď neviete správny uhol. Označíme si s fixkou fazetu s modrou. Ak máte, dajme tomu, takúto brúsku, ktorá je vlastne pod pevným uhlom, to je perfektná brúska na to, len nezabudnite stále zalepiť vrch. A výhoda je pri týchto nožoch, že tu, odkiaľ vyskakuje nož, počas brúsenia vám nebude zasahovať absolútne do tela noža a bude to super, pretože aj keď budete brúsiť, tak nebudete šuchať o telo tu na konštrukcie, ale stále si zvolte ten uhol, ktorý bude prechádzať cez plnú fazetu, ktorú máte od výroby. Držte sa stále tej istej rovnakej fazetky a nikdy by som nedával nižšiu, pretože jednak ničíte vzhľad tohoto noža a potom bude aj horšie sa predávať, aj to sa horšie predá, pretože keď je niečo zlé a keď niečo zle vyzerá, tak neodporúčam dávať nižší uhol a hlavne ten 10. Keď by ste si dali tam uhol 10, hoď na stranu, hoď z vrcholových, ale kebyže 30 na jednu stranu, tak ešte lepšie s tým by ste boli, ako by ste si tam dali 10 na jednu stranu. Tak vážení, stále sa držte rovnakej fazety, ktorú vlastne niekto vyrobil. Neviem, či tieto nože kompletne boli vyrobené z Mykova, či to prišli z ich výrobne, ale tak máme svoje OTF-ko doma, povedzte mi svoj názor o tom vy. Majte sa krásne, vážení, pekný deň vám prajem, ahojte.